Halo, takže máme 5. október 2025, no a dnes som si pre vás pripravila tranzity astrológie, čo určite bude pre vás zaujímavé, pretože sa pozrieme na to, čo nás presne čaká v mesiaci október, možno aj november, a nahliadneme trochu aj do súvislosti možno Matrixu, toho, čo sa deje na pozadí a tak ďalej a tak ďalej. Takže začnem asi tým, že najbližšie 7. október bude Merkúr kvadratúra Plutov. Takže tematika komunikácie. Merkúr nám reprezentuje komunikáciu a Pluto nám reprezentuje všetky možné hĺbky a takisto skryté veci, pretože Pluto ako keby je symbolom aj Škorpióna. Takže sú to hĺbkové. Čo nám to chce presne povedať, tá kvadratúra je, že sa môžu vyplavovať spod povrchu z tých hĺbok rôzne témy, ktoré budú možno zaujímavé. A to či už vo vzťahových interakciách, alebo aj v pozadí politiky, spoločenských tém a všetkého toho vlastne, čo vidíme von, áno. Takže bude to rozhodne zaujímavý čas, 7. október. 8. október, celkom dobrý vplyv, Venuša sextil Jupiter. Takže je to osmička, aj číslo síly, vyvažovania, ale aj karmy. Takže osmička by mohla byť celkom dobrá, 8. október, to bude za pár dní, kedy vlastne máme ešte Venušu stále v Levovi a Jupiter máme v blížencoch, áno. Pripomínam, že zaoberám sa vedickou astrológiou, už nie tropickou západnou astrológiou, pretože vedická astrológia nám dosť zmenila život, preformatovala ho tým správnym smerom a prebudila nás, takže áno, určite áno, takže možno si teraz budete hovoriť, veď Venuša nie je v Levovi, ale prosto pracujem s vedickou astrológiou, pretože vedická astrológia pracuje presne s tým, čo je na oblohe, kdežto tropická západná astrológia pracuje s bodmi, ako je rovnodennosť a tak ďalej. Takže v princípe je tam rozdiel 24 stupňov, ale o tom som už hovorila veľakrát. Takže Jupiter nám dáva príležitosti, Venuša je o vzťahoch, takže 8. október by mohol byť celkom fajn deň aj na nejakú romantiku a na nejaké dobré vzťahové interakcie, možno biznisové jednania a tak ďalej. Aj tým, že je to vlastne osmička, číslo sily a taktiež rovnováhy. Poďme sa pohybať ďalej. 11. október, tam sa začínajú trošku problémy, pretože vesmír to vždy vyvažuje, takže dá jeden krásny aspekt a potom po ňom príde niečo úplne iné. Takže máme už Venušu, ktorá je takzvané, v angličtine sa to volá debilitation. Ja to volám, že debilitovaná Venuša, to je taký ako moja skrátka. Debilitovaná planéta je, keď sa tam necíti dobre v tom konkrétnom súhvezdí. Dá sa povedať, že ako keby je to taká zranená Venuša. A táto zranená Venuša tu bude už od 9. oktobra. Bude tu tróniť až do 2. novembra. Takže teraz sa vrátim ešte k 11. oktobru. 11. október. Venuša Panna, opozícia Saturn, prosím vás. Panna Ryby, táto os. Takže čo sa môže zjavovať ľuďom? Nadmerná zodpovednosť vo vzťahoch. Nadmerná analýza. Panny milujú analýzu. Sú to dobrí služobníci, dobrí takí zemskí liečitelia, ale stratia sa strašne v kritike a analýze. Venuša Panna bude prehnane preanalizovaná Venuša
ktorá môže ľudí dostávať do veľmi zvláštnych vzťahových interakcií. Takže ľudia môžu začať analyzovať, nadmerne analyzovať, preanalizovávať svoje vzťahy a bude to dosť ničivé, pretože nadmerná analýza spôsobuje nadbytočné myšlienky a to je potom ako keď si tie myšlienky vlastne my si ich nadbytočne generujeme, oni potom niekde sa nám tá energia prejaví, vo forme tých myšlienok. Takže tam môže byť únava, vyčerpanie, nič ste neurobili, ale cítite sa unavení, alebo sa vám to točí, mele sa vám čo bude, keď nebude peniaze, nebude mať prácu, nemám teraz trvalú zmluvu, nemám teraz trvalý pomer, čo keď ma vyhodia, čo keď nebudú peniaze pre rodinu a teraz deti potrebujú peniaze na krúžky, na obed. Takže áno, niečo takéto sa tam naozaj bude zjavovať. Saturn je veľmi rázny a múdry a niekedy bolestný učiteľ, ktorý nás učí cez tvrdšie lekcie, cez disciplínu. Ale nemusí to byť tak, on ten Saturn môže aj viac naformátovať ten náš život pod podmienkou, že sa tomu nebudeme brániť. Takže ísť skôr do činov, do konania, to rozptýľuje tie nadbytočné myšlienky, viac sa hýbať, viac sa venovať telu, rozhodne áno, a prestať ako keby zastavovať tieto nadbytočné generujúce myšlienky, ktoré sa potom pretavujú vo forme zdravotných problémov. Takže vedieť to nejakým spôsobom zastaviť, nájsť si nejakú rutínu, ktorá ma z tohto dostane. Takže niekto chodí behať, niekto chodí po horách, niekto chodí, ja neviem, s tými paličkami, tuto vidím ľudí chodiť, obyčajná prechádzka, cvičenie vlastnou váhou, proste čokoľvek, čo je pohybové, práca v záhradke, áno, kľudne môže byť chodenie po lese, chodenie po nejakých strminách, spájanie sa s prírodou. Toto všetko nám môže pomôcť k tomu, aby sme nejakým spôsobom tento aspekt nejako prečkali, ale buďme si vedomí, že proste to Venúša bude vchádzať teraz do tohto obdobia a bude vchádzať do nadmernej analýzy, čo nemusí byť zlé, ale môže to byť aj ničivé. Každý aspekt má dve strany. Takže môže to byť veľmi pozitívne, že niektorí ľudia slovami pomenujú to, čo roky nepomenovali. Ale Saturn predsa len nás môže vrácať do minulosti. Saturn áno, súvisí aj s minulosťou, takže kľudne to môžu byť také myšlienky aj na minulosť, ktoré sa nám vracajú a ktoré súvisia s prítomnosťou a sú napojené na budúcnosť. Takže konec koncov vždycky, keď sme v depresii, tak sme väčšinou v obavách z toho, čo bude, alebo sme v minulosti, áno. Takže dávať sa do prítomnosti ešte nie je taký katastrofálny scenár. Život nikdy nenapíše až tak katastrofálne scenáre, aké my máme v tej hlave. Takže toto môže byť dosť taký sťahujúci aspekt aj v tom, že som sa pozerala na astrológiu vlastne Slovenska, tým pádom aj Česka, pretože máme spoločný dátum. 1. január 1993, vychádzam vlastne z tohto dátumu. Takže tam vlastne je Mars, teraz v 2. dome financií, áno. Takže tá planéta akcie teraz tróni vlastne v tom 2. dome majetky, peniaze, finančné zázemie. Všetko toto sa ľuďom točí ako na kolovrátku. 11. októbra sa toto všetko môže zosilniť ako veľký rýchly kolovrátok. Treba niečo robiť. To je ten Saturn, prehnaná zodpovednosť, áno. Venúša,
Panna, nadmerná analýza, ale v opozícii voči tomuto múdremu učiteľovi Saturnovi. Takže Saturn bude hovoriť, vydrž ešte, buď trpezlivý, a Panna bude chcieť analyzovať, točiť to. Takže áno, môže to tak byť, že proste na tej kolektívnej úrovni ľudia, ja neviem, môžu teraz predávať pozemky, zbavovať sa nejakých vecí, alebo naopak budú chcieť investovať. Proste tematika vlastne druhého domu, všetko, čo sa týka vlastne financií a zdrojov. Takže tam vlastne máme aj jedlo v druhom dome, pretože druhý dom súvisí aj s býkom. Takže máme tam aj čiernu lunku teraz ako tranzit vlastne v tej našej astrologickej mape Slovenska. Takže vlastne čierna luna, ako keby ona otvára tú Pandorinu skrinku a naozaj ľuďom sa otvárajú veľmi také prehnané obavy a je to ako keď otvoríme takú skriňu, v ktorej sú kostlivci a v ktorej sú všetky tiene. Môže to súvisieť aj s rodovými programami. Kľudne to môže byť napojené na rodovú líniu. Môžu sa tam otvárať proste nejaké rodinné veci cez proste, ja neviem, pozemky, financie, dedičstva, skryté veci, tajomstva, všetko, čo sa týka vlastne financií a druhého domu. Takže áno, je to tak, takže 11. október je to tam. Teraz poďme sa pozrieť na to, že máme ešte Slnko, konjunkcia Venúša od 9. októbra do 17. októbra. Takže Slnko ako keby osvetľuje tú Venúšu, ktorá už bude ale v tej Panne, už bude v tej tzv. Debilitácii. Bude to taká trochu debilná Venúša, ako ja hovorím. Bude zranená Venúša. A to Slnko práve môže osvetľovať na tie vzťahové interakcie, určite áno. Aj tým, že vlastne Venúša je v nakšatre Uttara Palguni. Uttara Palguni vlastne stelesňuje zadné nohy postele, takže ako keby nakšatra Purva Palguni nám stelesňuje predné nohy postele a je to, keď ten vzťah zreje. Ale táto nakšatra Uttara Palguni nám stelesňuje zadné nohy postele, takže už ako keby je po svadobnej noci, áno, a už je to iná časť vzťahu, už je to skôr o takom zrení, budú tu otázky, má to zmysel, nemá to zmysel. Takže áno, je to naozaj tak. Uttara Palguni miluje uznanie vo vzťahu, takže všetko sa to môže vlastne točiť okolo určitého uznania a proste okolo tejto tematiky, pretože Uttara Palguni súvisí vlastne s božstvom Ariyaman. Bol to syn bohyne Adity a tento Ariyaman stelesňuje priateľstva, dohody, zväzky, manželstva. Takže áno, na jednej strane je to veľká príležitosť, určite áno, takže má to aj pozitívne stránky. Ale tým, že tá Venúša je vlastne v tej Panne, tak vlastne celé to bude aj o analýze. Takže vlastne od toho 9. do 17. októbra je Slnko v konjunkcii s Venúšou. Takže áno, môže to byť dobrý čas na nejaké
dohody, zmluvy a tak ďalej. Ale ako keby to bude to slnko osvetľovať trochu na tú analýzu tej panny. Nepochybne áno. Takže slnko vlastne ako keby nespáli tú Venušu v panne, pretože panna je zemský aspekt. Ale panna je dobrý služobník, ale je to, niekedy sa to premieňa do mučeníka, prosím vás. Takže vlastne môžeme povedať, že celý október, vlastne dnes je 5. a od 9. začína ten čas tej Venuše v tej panne. Môžeme povedať, že celý október, od 9. októbra celý október sa bude niesť vlastne v tej prehnanej analýze, čo sa týka vzťahov. Takže niekomu to môže pomôcť a možno, ja neviem, ľuďom, ktorí majú práve túto Venušu v panne alebo majú panenské aspekty, tak práve sa im to tam môže zrýchľovať, môže sa štartovať nadmerná kritika, analýza a tak ďalej. Takže asi takto, to je čo sa týka aspektov. A včera vlastne som sa pozerala na výsledok volieb Českej republiky. Áno, presne som to vedela, že takto to dopadne. A je to zaujímavé. Viete, v čom je to zaujímavé? Ja politiku moc nesledujem, pretože politika obsahuje vždy ako keby dvojitosť. Buď sú zelení, alebo sú červení. Ale v princípe podľa mňa ani jedni nie sú takí, alebo onakí. Prosto vždycky nájdete v tých figurkách niečo dobré, niečo zlé. Je to proste v každú politickú figurku, keď si zoberiete, tak takto to je. Ale mňa strašne zaujíma vlastne tento podmas celý v rámci takej psychológie a v rámci tých tranzitov, ktoré sa v podstate dejú ako keby teraz na tej slovenskej a českej mape. A všimla som si, že politik Babiš je v znamení koňa. Veľmi som sa musela pousmiať, pretože dnes práve, keď natáčam toto video, je deň koňa a dnes je po voľbách, takže áno, môže si on užívať víťazstvo, je to jeho deň. Včera vlastne v tých voľbách bol hadí deň v haďom ako keby roku. Bolo to zaujímavé, neviem kto to vyberal, ale celkom zaujímavé, že sa stretol had. No a had a kôň to ako nie sú ani priatelia, nie sú ani nepriatelia nejakí. Takže áno, tam ho to celkom podporovalo a tým, že sa načítava rok koňa, ohnivého koňa, ktorý odštartuje zhruba vo februári, už koncom januára sa končí akože ten predchádzajúci vždycky rok, takže rok hada sa bude končiť koncom januára 2026 a bude sa načítavať rok koňa. Takže tento český politik, áno, skutočne on ako kôň bude mať celý tento druhý rok dobrý a bude sa niesť na svojom koňovi. Je to proste nepochybne tak. Takže áno, každý má svoje dobré roky, kedy sa nesie na tom svojom zvierati a potom má aj svoje opozičné roky. Možno, že v tom čase, kedy už vlastne Babiš ako keby skončil to vládnutie, toto predošle, tak práve sa mu načítaval opozičný rok. Takto ďaleko som sa nepozerala, ale všetko má svoj zmysel. Verte, že áno. Takže aktuálne je to tak. Je to zaujímavé, pretože on je vlastne 30-ková trojka. A 30-ková trojka vie byť dobrý rečník, dobrý taký komunikátor.
avšak má za úlohu vlastne práve otvoriť emócie a ísť trošku aj podľa intuície. Trojka je totiž majster seba klamu. Ja trojky dosť dobre mám prečítané, pretože v našom okolí máme dosť veľa trojok, takže poznám tieto mechanizmy a tieňová trojka je majster seba klamu. Takže tieňová trojka nehovorí o svojich emóciách, nepriznáva ani nejaké pády, nejaké chyby, proste chce mať krásny výklenok. Ale v tom vlastne je taká zrada, že tieňová trojka presvedčí aj seba samého alebo seba samú, že vlastne nič nepotrebuje riešiť a že to tí druhí vlastne musia riešiť veci. Takže áno, je to tak. Inak mať trojku a byť koňom je podľa mňa dosť veľká výzva. Ak takýto človek nenaštartuje správnym spôsobom ten cieľ, tak môže mu tá energia unikať na mnohé strany, pretože kone sú veľmi tvrdohlavé. Predstavte si koňa ako zviera. On beží, pustíte ho, kôň nebude čakať na vaše zvolenie, nebude ako pes, že pes má svojho pánička a potrebuje vodcu. Nie, kôň pôjde. Tuto keby ste na sídlisko dali koňa a pustili ho, tak on ide, je mu to jedno, proste on niekde príde, niekde pôjde cez lúky, zeleň a niekde sa dostane možno tam, kde potrebuje. V tom šamanskom zmysle mať koňa znamená mať silu, takže je to veľmi také silové zviera, naozaj, ale je to aj tvrdohlavé zviera, takže keď si niečo zaumieni, tak nepohne s ním nikto. Preto sa hovorí, je tvrdohlavý vlastne ako mulica. No? Je to niečo podobné. Takže všetko nám sedí, všetko nám dokonalo sedí. A samozrejme, každý má tie dobré roky a má aj opozičné roky. Je to fascinujúce vlastne, ako tá astrológia, kohokoľvek sa pozriem, tak to proste sedí. Akurát, že ľudia veľmi často nevedia o tomto a tým vlastne o to viac, že sú tieto náuky zosmiešňované, tak častokrát sa ľudia nedostanú ani k tým informáciám a nevedia vlastne, že idú proti svojmu kódu. Ísť proti sebe, to znamená ako keby ničiť vlastnú energiu a ísť proti vlastnej esencii duše. Takže čo sa potom stane väčšinou ľuďom? Náhle ochorejú. A to aj ľudia, ktorí majú krásne príležitosti v tom showbiznise. Vidíte veľa takých, ktorí vlastne majú všetko, čo potrebujú, ale absentuje tam zdravie, pretože niečo nepochopili. Buď sú to ľudia, ktorí sú ako ťažné kone a chcú ísť, alebo proste niečo tam opomenuli. Proste tá tvrdohlavosť nás niekedy môže veľmi veľa stať. Takže asi takto by som to povedala. To je vlastne to, čo teraz na tom podmaze vidno. Počúvala som aj Jackovského. On tam stále hovorí, že Izrael zaútočí na Irán a že proste bude to veľmi ničivé, ale nakoniec sa to tak stane, že Izrael bude zničený. Toto vlastne stále Jackovský tam točí. Inak teraz vlastne posledne vzniklo také video, niekto natočil o ňom video o Jackovskom, tí, ktorí ho nepoznáte, Jackovský to je taký poľský jasnovidec, ktorý proste má svoj YouTube kanál a naozaj spolupracuje aj s políciou, vie vypatrať rôznych stratených ľudí, vie sa na to naladiť prostredníctvom vecí tých osôb, ľuďom
vie nájsť mačky, psov stratených a tak ďalej. Takže naozaj je to zaujímavé ho počúvať. Teraz niekto natočil video o ňom, že prosto urobil si z neho taký žart, alebo taký krutý žart. Bolo natočené video, že Jackovský je ťažko chorý a zomrel a bola tam nejaká taká fotka, kde proste on má 2 nosy a proste veľmi taký krutý žart. Takže Jackovský sa vyjadril, že asi bude podávať nejaké trestné oznámenie, že proste má to video uložené a takže aj on zažíva teraz takéto rôzne žartiky a rôzne takéto videá sú, ktoré sú úplne prekrútené, takzvané. No a takto. Takže takto. Nechajme toto video takéto 26 minút, aby to nebolo príliš dlhé pre vás. Takže prosto tá astrológia nám ukazuje, kohokoľvek si pozriem, tak dá sa v tom čítať veľmi jasne a častokrát ľudia vlastne nevedia tieto informácie. V dôsledku toho sa vlastne trápia a nevedia vlastne preklenúť potom ani tie ťažšie nejaké krízy, pretože sa chcú tak strašne prispôsobiť tomu okoliu a systému a rodine a priateľom a vlastne poprú časť seba. No a poprieť seba sa nedá v tomto vesmíre. Niečo také neexistuje, pretože ten vesmír nám to dá znať. Buď máme nejaké nehody, choroby, niečo sa nám deje také na úrovni strát, alebo nehôd, alebo zdravotných problémov. Prosto všetci sme aj tak pod vesmírnymi zákonmi. Áno, je to nepochybne tak. Takže hovorila som vám o tej mojej platbe, ktorú som nevedela vymôcť naspäť, som ju vymáhala. Objednala som si ten výrobok a potom oni tvrdili, že tie peniaze nemajú z toho e-shopu a mám kontaktovať banku, tak som kontaktovala banku. Banka vlastne nič nevybavila, samozrejme cez banku by to vôbec nešlo, takže pomôž si sám. Takže som tam naštartovala takú moju úprimnosť a napísala som im, že ak sa mi peniaze nevrátia, vesmír vám to vyrovná iným spôsobom, o tom ja nepochybujem. A peniaze do jedného dňa boli, prosím vás, naspäť na účte. Takže je zaujímavé, že až tohoto sa títo ľudia zľakli a nepomohla ani banka, ani úradné papiere. Proste pomohlo iba uvedomenie, že hops, tuto už nejako asi lúzrime a mohlo by sa nám to vrátiť naozaj, ako ona hovorí. Takže sa zľakli títo ľudia a urýchlene mi to vrátili. Takže je to smutné, že vlastne až do takej miery to muselo zájsť a ľudia si neuvedomujú, že čo zaseješ, to zožneš a nie sú schopní byť fair. Ale tak každý má svoju cestu a každý zažíva tie svoje uvedomenia, každý je na nejakej úrovni. Problémy ale, ktoré nevyriešime v tomto živote, nám ostanú do ďalších línií, do ďalších životov, pretože tá duša nezomrie, ona ide ďalej. Aj ľudia, ktorí si myslia, že keď spáchajú samovraždu, tak sa im uľaví, tak sa mýlia, pretože tá duša naozaj ide ďalej, potrebuje možno to vidieť z inej perspektívy a prosto nevyhne sa nikto tej vlastnej sebareflexii nakoniec. Takže o to viac by sme mali byť čestní, uvedomelí a prosto pracovať na tých svojich miestečkách a proste chcieť sa zlepšovať a chcieť rásť. Samozrejme na to musíme vedieť ten svoj kód. Takže keby ste chceli nejaký taký
výcud z astrológie alebo aj genových kľúčov, čínskej astrológie a proste iných náuk v kombinácii s tarotom, v kombinácii s tým, v akom ste cykle a tak ďalej, tak určite mi napíšte a moje výklady sú výnimočné v tom, že sú práve hĺbkové. Takže bude to také hodinové video, ktoré bude len o vás z rôznych uholov pohľadu. Pozriete si to doma v kľude a môžeme si potom zavolať alebo prípadne sa aj stretnúť, keď ste z Bratislavy a porozprávať sa o tom, že čo vlastne vám to prinieslo a tak ďalej a tak ďalej, čo vo vás to zmenilo. Takže, pretože ľudia častokrát hľadajú skratky, ale práve tá otázka niekedy je napojená na ten váš kód duše. Pretože my ľudia sme takí nešťastníci, že my sa strašne prispôsobujeme okoliu. Ak to okolie je toxické a je manipulatívne, tak potom nás to vedie nesprávnym smerom. My sa dostaneme vlastne k tomu, ale častokrát veľkou okľukou a ubehnú niekedy 10 ročia naozaj. Takže môžete sa dostať vlastne takto k cenným informáciám, určite áno. Takže pozdravujem vás, majte sa krásne a bye bye.